Hello Tunio, vítám z dnešné videa dneska. Jo, ten víkend byl jinak Championship Challenge a já jsem stihl reálně iba jednu hru, já jsem vůbec neměl čas cez víkend hrať. A už to tu asi ani není. Každopádně hral jsem jeden Siege a jednu hru jsem vyhrál, já jsem vůbec neměl čas hrať. Každopádně dneska by som si velmi rád vyskúšal random duo mapy na Mapmaker, protože mě to strašně baví a už dlouho jsem to nerobil, tak jsem se rozhodl, že dneska by som mohl robiť random Mapmaker mapy. Každopádně Squeak vychádza za 2 dní a 13 hodín. Ja už som o tom síce robil teóriu, kedy vyjde, čiže pre mňa to nebolo také prekvapko, ale konečne vychádza. A čo skoro vydám ďalšiu teóriu, pretože ako vidíte, má tu Rafa, má tu vodu, a jo, H2O, má tam Kita, ďalší, a plus tam má nejaký coin. To je hodne zaujímavá vec, ale to si viac vysvetlíme v ďalšom videu, a jo. Jeho mechaniky sú hodne zaujímavá vec, ja už som ho ukazoval, mám taký pocit, a je to fakt super. Sranda, ak hádže proste tie miny, je to fakt fun brawler podľa mňa, a hlavne keď vyhodí všetky tie miny a všetky sa prilepia naraz. Čiže je dosť ťažké, ale môžem to skúsiť. Ne. Musíte presne dostať do hitboxu nejako. No, dajme tomu, že to takmer vyšlo. Teraz tu už tu musí byť za veľkého bossa. Nice. 6000 damage. To je strašne broken brawler svojím spôsobom. Teraz keď to vyhodím tam do tej kopky, tak to všade rozhadí nejaké random minky. Všetci nedávajú až tak veľký damage, ale I don't care. Super blitka je práve tá silnejšia stránka na ňom. A ešte raz vyskúšam na bossa. A myslím, že môžeme rovno sa pustiť do dnešného videa. Á, toto nevyšlo. 4000 nie je ale zlé. Takže akože aj za to som celkom šťastný. Ale mohlo byť aj lepšie. A jop. Okrem toho, moje drop šance na Mythic Brawlera nie sú úplne najnižšie. Reálne 0,2612. Ale zase na legendárnej šancu mám tiež celkom vysokú, takže by som sa nerad pokašľal. A okrem toho by som si celkom mohol otvoriť jeden megabox, pretože predsa len zo mňa neubudne, takže poďme to skúsiť. A je tam... nič. To sa dalo čakať, pretože ja mám takmer všetko maxnuté. Každopádne, mohol by som rovno sa pustiť do toho. Ešte by som mohol zobrať, ja neviem, napríklad... všestranného L-prima a poďme to skúsiť. Ja sa nechápem, ja mám na ňo skin a ja ho vôbec nepoužívam. Ojojojoj, my máme už sa ešte poka. Tak to nedopadne najlepšie. My to vyhráme, poď. Jej. Nice, okej, tak toto bol prvá hra, prvý win, kamo. Ono to reálne začína celkom pekne. Ak vyhrám trikrát, bude to epic. Kamo, Rico, ja ti dávam palec dole, už len z princípu. A je tu druhá hra, inak ja som cez tento víkend dostal niečo, že som mi vlastne zase zablokoval môj Brawl Stars účet, aby som nemohol hrať a my inak sme double tank, to je celkom fajné. Jo, a každopádne mi sa úplne zablokoval účet, nemohol som hrať, nechápem čo sa stalo a potom som si reálne písal s Karlom, neviem či sa síce môžem ukázať, ale asi to ukážem. Je to príliš zaujímavé na to neukázať to, čiže jo. Kamu mne ísť strieľať, what the fuck? A to som jak prežil. Kamu, tak to som jak prežil. Jak profesionál. Aj tu sa dá ísť, my sme ešte 3 týmy. Ja možno reálne vyhrám aj túto hru, čože vyššie pravdepodobné. No, som sa zablokoval, tak to bolo veľmi pekné. No a kým sa dostanem, tak už bude koniec hry. No jasne. Nevadí, ja som si, že sme vyhrali, teda to mi úplne nevyšlo podľa predstav. Ale aspoň, že sme vyhrali. Hej, tebe by som mohol dať like, to bola celkom fajnová mapa. 20 tokenov a teraz by som si už radšej zobral napríklad Drozu, to je tiež celkom fajnový brawler, ale ešte mám na YouTube špiny. A poďme to skúsiť. Okej, zas taká troll mapa, nechápam, kto ich vyrába. Ale vidím, že keď sa zaseme do toho sredu, tak tomu power cube, ja to cítim. Jasnačka, sú tu power cube, ja som to vedel úplne. No, tak toto nevyšlo presne podľa predstavu, nevadí. Ale je to sranda. Reálne sa tomu budú fajty úplne. To by som tomu dal palec hore a táto mapa vyzerá tiež celkom fun. Okej, môžeme to skúsiť. Skúsim teda vyhrať a moja Shelly a AFK, tak to je vhodne nice. A zase môj internet znova trošku nejde. Nevadí. Bol niekto v kríku? Tu asi ani kríky nie sú, počúvajte, to je trošku také. Tak to je bad. To je bad pre našu situáciu. Kamu, nice, okej. My vyhrajeme. Okej, tak 3 viny boli úplne easy dať. Úplne, že easy to bolo. Ale táto mapa bola... let's say nebola úplne najlepšia. Mňa strašne baví hrať random mapy, tak som sa povedal, že by bol celkom dobrý nápad natočiť to. Predsa len teraz, jak by som to nazval, mal som ban, tak chcem si to trošku takto.
alebo nie, že ban, skôr sme mali zablokovaný účet z nejakého dôvodu. Neviem, z bezpečnostných dôvodov, alebo čo to tam bolo, ale bolo to hrozné a teraz už, one, mám to nazpäť. Takže teraz som moc nemohol pušovať, epic. Fuck, nevadí, môj kamoš Lou ide na vec. Nie som zistil, či ma bral pas alebo nie, ale vyzerá, že to všetko si získal tak fajne free spôsobom. Okej, okay. Shelly už letí. Rovno do mrazu, tak kamo, to ti muselo výsť, kam úplne satisfying vec. Mi sa reálne šmíka, keby som bol v lovi superblitka, akurát, že permanentne. O, no, už to začalo ukazovať. To je pekné. Kao mi to tak laguje, nechápem. Ok, skúsim to vyhrať aspoň ešte raz s niekým iným teda. Presne tak, idem na srdan damákov s tým, že im budem prádzovať cez stenu a práve teraz padne takáto mapa, kde sa ani nedá prádzovať cez stenu. Like. A dá sa. No jasne, že sa dá to, čo som vlastne povedal. To je, určite sa to dá. Ona po mne páli. No poď, kamo, nie, môj primo zomrel. Ok, oni majú až príliš veľa na mňa. Not today. Kamo, toto bolo epic, pokud teraz sa do mňa neťukne bars. Kamo, čo ty? Aha, za tú stenu. Nemáš za čo, kamo. Dám ti srdiečko, vypín. Tak ten spike úplne nám sadol, díky. Nie, ty si ma tu nechal. Aspoň, že žiješ, kamo, možno budeme druhý, strachu o šťastia. Ok, sme druhý. To už asi nevyhrajeme, ale sme druhý. To tiež je na náladu. Kamo, dúfam, že sa ešte s ním aspoň spalnúť, že by som si trošku ťukol. No opäť one shot, ne, 3 HPčka zostali. To sme vprdali, kamo, to aj dáš. Ty sú plný inteligent. Nie, posledná sekunda, ešte by som si možno ťukol. Ok, vyskúšam ešte jednu random mapu a myslím, že by som to mohol aj ukončiť. Nejak to seklo, ok. Akolet bola dobrý nápad, teda dokým som nezistil, že je takto stupidná mapa. Aj keď biele to na úplne, že vyhrá. Ok, no tak musím ešte jednu, toto nevyšlo úplne, najpovedá predstavy. Ok, som s Lúom, toto už je lepšie, hej, toto už je lepšie teda. Taká fajnová arena. To som pokazil. Lenže by Lou teraz to nejak neurobil a potom sa skúsim vrátiť a pomôcť mu. To letenie je trošku také, no to je pravda. Kamu Lou, ty si v prdeli. Ok, dám tomu ešte jeden pokus teda. Open mapa je, neverím. O, zakerovaná mapa. To nie je úplne výhra, nevadí. What the fuck, mate. Zobral som ho, alebo nie, ja som teraz toho zmetený. Idem radšej teda späť. Ok, ja som ho vzal, tak potom čo som to vlastne urobil. Nie, a disku som tam teda dostal takto po starom. O, už vidím bránku. Oni si úplne idú. Kamo, ja musím teraz úplne zájsť. A ten, on ide po mne, ten stňovac nedá pokoja. Ok, teraz to Bibi musí prežiť a ja sa vrátim. A urobím všetko, čo budem musieť.
OK, 10 sekúnd, 9, 8, už som skoro späť. Oni si jej zónu nedali pokoja. OK, ona má malú HP, tu by som mohol takto pekne snajknúť. Ale nie, nemám až tak úplne long range, ale tu by som mohol dať. Sme v jednej aréne, ona má dlhší range ako ja, ale ja môžem ju... No, to som nemusel úplne urobiť takto. OK, ty ich môžeš teraz reálne nejako prechytračiť. Aj keď to už ich asi nezničíme, to sme asi prehrali. Áno, Byron má menej, presne tak, ale on má väčší damage. OK, tu by som to už ukončil, toto bolo celkom úspešnejšie. A dám tomu asi like. Aha, tu by som to už asi mohol ukončiť. Žijú, majte sa krásne. A čus.